Kľúčové povinnosti. Ja by som povedal, že táto nová právna úprava nie sú to len kozmetické úpravy. Ako som pomaly lúskal tie nové úskalia zákona, rovnako aj dôvodovú správu, tak naozaj nebude sa jednať len o kozmetické úpravy, ktorými zamestnávateľ niečo trošku upraví a bude to OK, ale naozaj tu tie nové práva zamestnancov a povinnosti zamestnávateľa sú už od začiatku toho samotného pracovného pomeru, dokonca ešte pred ním. Ako v rámci tej predzmluvnej komunikácie, ale o tom budem všetko postupne hovoriť. Čiže ten nový zákon sa bude dotýkať predzmluvných informácií, čo sa pýtať nemôžete. Keď už vznikne pracovný pomer, o čom by tí zamestnanci mali byť oboznámení. Rovnako tak počas trvania pracovného pomeru, že môžu podávať žiadosti o informácie, môžu podávať žiadosti o vysvetlenie. Toto všetko pokrýva nový zákon. Rovnako tak zamestnávateľia budú povinní zasielať správy. Tá povinnosť ohľadom tých správ sa týka až od budúceho roku, ale jednoducho je to už, alebo bude to súčasť zamestnávateľskej praxe. Plus odôvodňovať tie rozdiely. Bude zákon hovoriť o objektívnych kritériách, na základe ktorých budete tých zamestnancov zaraďovať do rôznych mzdových pásiem. Taktiež tie nové práva zamestnancov na náhradu tej finančnej újmy. Ale to si všetko budeme postupne prechádzať. Ďalej sú tam povinnosti ohľadom ochrany osobných údajov. Tam sa trošku zmenil, alebo doplňa sa zákon o ochrane osobných údajov a rovnako tak aj nariadenie GDPR. Čiže tých kľúčových povinností bude dosť, my si ich dnes aj prejdeme a nebudú to len kozmetické úpravy, ako som spomínal v úvode. Transparentnosť pri prijímaní zamestnancov. Ja budem teda hovoriť aj o tom, čo stanovuje nový zákon a o čom by ste ako zamestnávateľia mali oboznámiť zamestnancov ešte predtým, ako budú vôbec rokovať o tej mzde, alebo sa uskutoční nejaký ten pohovor. Lebo zákon presne hovorí, čo by malo byť zverejnené a čo by ste sa už potom na tom pohovore pýtať nemali. Viete, že máme právnu úpravu v zákonníku práce, ktorý tiež hovorí o tom, aké sú tie tzv. Predzmluvné informácie, na čo sa môžete pýtať, na čo sa nemôžete pýtať. A rovnako tak máme aj právnu úpravu, ktorá hovorí o tom, že pokiaľ bola zverejnená nejaká tá ponuka s nejakou tou konkrétnou mzdou, tak táto mzda má byť zachovaná aj pri uzavretí pracovného pomeru. Čiže toto sa nejakým spôsobom ešte doplňa o tie nové povinnosti, ktoré stanovuje nový zákon, ale to si tiež rovnako tak prejdeme. Štruktúra odmeňovania a kritéria hodnotenia práce. S týmto bude možno najväčší problém a poviem aj za mňa, aj pri spracovaní toho vnútorného predpisu, ktorý som teda pre vás pripravil, a ja tam mám veľa otázok, ktoré sú vo vzduchu, ku ktorým sa bude Ministerstvo práce musieť vyjadriť, pretože nový zákon okrem tých povinností vo vzťahu k zamestnávateľovi stanovuje povinnosti aj vo vzťahu k ministerstvu. A to také, že ministerstvo je do 36. povinné na svojom webovom sídle zverejniť metodiky, usmernenia a tak ďalej. A rovnako bude aj tým poradným orgánom, na ktorých sa budú môcť zamestnávateľia obracať aj z pohľadu tých technických otázok, výpočtu, mediánu a tak ďalej, pretože ten nový zákon má 25 paragrafov a tých otázok tam bude naozaj veľa. Dá sa povedať, že nie je ani nejakým spôsobom dlhý, ako keď mám to vytlačený, tak je na nejakých 10 strán, ale určite v priebehu rokov a nejakého času bude doplnený nejakou to ustalenou rozhodovacou praxou, ale samozrejme aj prípadnými novelizáciami, ktoré budú. Ale vo vzťahu, vrátim sa k tej štruktúre odmeňovania, zamestnávateľia, ktorí už existujú, čiže aj vy, ktorí ma sledujete, budete mať povinnosť zaviesť túto štruktúru odmeňovania do 31.7. Do 31.7. To znamená, že bude tam stále nejaký ten čas, plus minus mesiac, na to, aby ste vedeli zosúladiť tú vašu štruktúru odmeňovania
s prípadnou tú metodikou, ktorú zverejní ministerstvo, pretože ministerstvo to má povinnosť do 36. a zamestnávateľ má povinnosť zaviesť to do 31.7. Čiže je tam ten priestor na to, aby sme si nejako vyštrngali otázniky, ktoré by v súvislosti s novým zákonom boli. A s prístupnením mzdových kritérií zamestnancom, veď to je jedna tiež z kľúčových povinností, veď ten zákon je o tej transparentnosti, takže samozrejme, že tí zamestnanci budú mať veľké možnosti z pohľadu podávania žiadostí, ale aj bez podávania tých žiadostí o informácie, akým spôsobom sa u zamestnávateľa určuje mzdová politika. No, dobre. Čo sa týka ďalších bodov dnešného školenia, budeme teda hovoriť o práve zamestnancov na informácie, to znamená, ako som už spomínal, zamestnanci budú môcť podávať žiadosti. K tým žiadostiam bude mať zamestnávateľ povinnosť vyjadriť sa v určitej lehote. A rovnako tak, keď bude nový zákon spomínať písomnú informáciu alebo písomné informácie, tak my si vieme pomôcť zákonníkom práce, ktorý v paragrafe 38a hovorí o možnosti komunikácie elektronickými prostriedkami. To znamená, ak príde nejaká žiadosť zamestnanca a zamestnávateľ bude mať podľa nového zákona, čo aj má, veď to si postupne prejdeme, povinnosť reagovať na túto žiadosť v určitej lehote, tak môže samozrejme použiť prostriedky elektronickej komunikácie. Ten paragraf 38a nám hovorí, čo všetko musí zamestnávateľ dodržať, aké kritériá splniť, aby mohol komunikovať, povedzme, e-mailom na e-mailovú adresu samotného zamestnanca. Čiže aby sme trošku odstránili aj tú administratívu z pohľadu listinných dokumentov, tak samozrejme na písomnú žiadosť, ktorú zamestnávateľ obdrží od zamestnanca, bude možné reagovať takýmto spôsobom. Ale to si tiež prejdeme. Správy o odmeňovaní. Ja som v rámci prezentácie rozdelil zamestnávateľov do takých troch skupín, a to budú väčší, strední a malí. Tí malí zamestnávateľia budú pod 100, 99 a nižšie. Samozrejme, že to na slovenské pomery aj to je veľký zamestnávateľ, ale aby sme to mali v rámci nejakej tej skupiny alebo skupín rozdelené, tak takýmto spôsobom som to rozdelil. Prvé správy, ktoré budú musieť odísť ministerstvu, budú až od budúceho roka. Tam je tá povinnosť do 31.7.2027 za rok 2026, respektíve od augusta 2026, ale prejdeme si to konkrétne. Čiže informácie ohľadom toho mediánu, priemernej mzdy medzi mužmi a ženami, to si všetko prejdeme. Čo všetko by malo byť v tej správe, ale tá správa nebude nevyhnutná. To znamená, že nebude povinnosť ju vypracovať ešte tento rok. Takže tam bude čas aj na to, aby sme si to vedeli s ministerstvom aj tú technickú stránku vydiskutovať. Spoločné posúdenie odmeňovania. Zákon nám tiež hovorí o situácii, kedy zistí, že medzi mužmi a ženmi v tej priemernej hrubej odmene, budeme hovoriť o hrubej odmene, pretože takto stanovuje dôvodová správa, od toho sa budeme vlastne odrážať. Ak bude rozdiel viac ako 5%, tak vlastne ak zamestnávateľ to neodstráni v lehote do 6 mesiacov, tak bude mať povinnosť vykonať to spoločné posúdenie. Ale toto si tiež všetko prejdeme, že či sa dá tomu spoločnému posúdeniu vyhnúť, pretože už keď to spoločné posúdenie začne, je to určité opatrenie od toho zamestnávateľa, tak už tam musí prizvať inšpektorát, zástupcov. Máme tam aj národné stredisko. To si tiež povieme, že akým spôsobom toto národné stredisko vystupuje aj v rámci nového zákona, akým spôsobom môže zamestnancom alebo zamestnávateľom napomôcť. Takže toto naše národné stredisko si prejdeme teda takýmto spôsobom tiež. Dobre.
Ochrana osobných údajov a dôvernosť platov. My si tiež povieme, akým spôsobom sa zákon dotýka aj tejto oblasti. A budeme hovoriť o tzv. Právnom základe spracúvania informácií pre účely výpočtu tej priemernej mzdy. Bude to samostatný a nový účel. Keďže vieme, že nariadenie GDPR, ale aj zákon o ochrane osobných údajov v súvislosti s pracovnoprávnymi vzťahmi hovorí o určitých účeloch alebo tzv. Účeloch. To znamená, že vy viete ten konkrétny údaj zamestnanca používať vždy len na konkrétny účel. A tým konkrétnym účelom bude práve ten výpočet alebo ten priemer za účelom naplnenia tej dikcie tohto zákona. Ale to si tiež prejdeme. Presadzovanie práva a sankcie, náprava pokuty. Toto je asi časť, ktorá bude najviac zaujímavá tých zamestnávateľov, pretože áno, jedna vec je pristupovať k zákonu tak, ako sa má, alebo to, ako to zákonodarca predvída. Tým vlastne chránite reputáciu vás ako zamestnávateľa, to znamená, pristupujete k zamestnancom zákonným spôsobom, ale druhá rovina je potom tie sankcie, hej, a tie pokuty, ktoré hrozia v prípade, ak nie je teda naplnené všetko to, čo zákon stanovuje. Ja som už v úvode hovoril, že z pohľadu tej náhrady finančnej újmy, ktorej sa môžu tí samotní zamestnanci domáhať, bude zásadným spôsobom širšia, ako to bolo doteraz. Ja som spomínal aj tie súdne procesy, ktoré máme aj z pohľadu diskriminácie, ako dlho trvajú, ako sa ťažko preukazujú a hlavne ako sa ťažko vypočítava ten rozdiel. Hej. V súčasnosti súdne spory, ktoré máme, kde zastupujeme v niektorých konaniach zamestnancov, v niektorých konaniach zamestnávateľov, tak ten výpočet aj tej finančnej újmy alebo toho finančného zadozučinenia sa teda počíta rôznymi spôsobmi. Aj, že odňatím práva na bonus, nepriznaním osobného príplatku a tak ďalej. No, je to vždy ťažký výpočet, a kdežto podľa toho nového zákona my už budeme hovoriť o